Matez, bounty na teba. Nie, to Matez dával bountynu. Ja, to ty si dával. Sorač, sorač, kámo, sorač. To je jedno. Kryju pozici ze střechy. No, je to v prdeli. Zkus sa pripojiť znova. Chlapci, blbne mi hra. Nemôžem utekať. Třeba sa to zlepší. Už to vypadá, že to, že nikto nie je. Ale máme tu bountynu, tak já bych šel po něm, protože on je někde kousek od nás. Tady mám ten žlutý kruh, tu bountynu. Já se za tedy po cestě nalutím. Kámo, já nemůžu vůbec utěkat. Abaka zase musí dostat do hlavy, aby se mu to opravilo. A ne, že vždy to tak fungovalo. Abaka dostane na frak, pojde si oddychnout za chvílečku, a hra funguje dál. Tuto? Nie, nie, to je sliepka, poď. Slepice je, kámo, slepice sa strílajú. Ešte pamätám. Hehehe, no vidíš to. To je fanúšik, keď si pamätá také detaily, vidíš to? To nie je jak tí oné hejterskí sedláci v komentároch. Keď nemajú čo písať, tak aspoň keď sa zabavia, tak aspoň na niečom sa zabavia. Ja, vidí, dobre hovoríš, jak hovoríš. Počkaj, kde ste, Kerin? Tá bountina jak rýchlo utekla. Ja to ide asi na aute, alebo... Hej, ja už ho ani nevidím, akože v kruhu, nebo nieco. No, tady. Volá, čo žloté tu svíti, to ste označili vy? Jo. No, idem pre teba. Počkaj, jej. Gečko. Kto je mŕtvý? Nikto. Wow, klamaj. Co si našiel, co si našiel? Jak sa tu odcapem jak žaba. Kámo, z tohto musím spraviť klip. Ale jak sa rozcapem. So stromami. Máme 3 minúty na to, aby sme ho oddelali. Chlapci, máte vola do AR-ko pojíčať? Ja nie, ja som dal tu fialové SMGčko, vy ste si ho niekto zobrali? Lebo mám oný na to, questík, za 5000 XP-ček. Sú ve vode, dvaja sú ve vode, je tu celý tým, hoši. Čo robíš, tak ibaj. Ja som išiel pomôcť mu, ale keď išiel, on sa rýchlo dostal. Tu sú. Jeden dead. Ty kokso, ale ani mi to nemíri, pozri na to. Kamarát, vy ste aký zagličovaný. Nechte mi tú modrou, tu som vyhodil, pretože si doplnil šíld. Kokso, vy ste aký zagličovaný, keď uvidíte tento klip, to nepochopíte. Abaka, sú tu zbranie, si potrebujete niekto, rybky tu sú. Aha, vy tu normálne plávate. Ja rybu zoberiem na preistotu na budúcu, keby sa hodila. Ajerko. Splnili sme pautinu. Hej. Dobre, dobre, dobrá práca. Kámo, tu sú jaké gliče toto, aha. Chlapci, keď uvidíte tí klipy, to nepochopíte. Počkať, ale niekto tu ešte je, tady je ešte furt ten žlutej kruh. Čo ti fúka, namiesto slime tu lítate. Hehehe, jak to divno vypadá. Už ho mám, našol som. Potom tu je Brabus, potom zoberieme. A na vlaku niekto není? Neviem, nevidím zatím. Kámo, vy ste jaký zakličovaný, hej. Počkaj. Ty máš trezor? Mili, jak vieme zlato. Potom ja som plný healov, keby niekto chcel. Fúka. Jo, tady jeden tak. U mňa sa bojuje, hoši. Idem. 116. Kámo, ty zase, kde si tak ďaleko? Ty vole, au, au. No ale... Ne, snajperku. Ja som jednoho dál, ale... Nechoďte tam, nechoďte tam. Je to vo hubu. Na streche sú. Sú dobrí. Sú hodne dobrí, nechoďte tam. Kubo, stahuj to. Ja som dostal... A tie oživí. A tie oživí. Ty tam, nechoďte sa. Mám držku. No, třetí detvo. Ja mám... Sme det. Nevadí. Ideme do lobička, alebo rovno ready ho. Ready. Ready, ready. Ready, na ryti mám ready. Tak dneska máme splněno jednu výhru, už máme, vy. Nesmíme to preháňať, lebo si na to zvykneme a nebude to dobré. Kámo, ale by ste boli jaký zagličovaní, keď uvidíš ty klipy, to nepochopíš. Vy ste lítali po vetri normálne. No, vážne, že ste tam plávali. Když na ňom nikto nie. No však jasné, ale ja som ti chcel navrhnúť, že keby si nájdeme voláky, však českých serverov je dosť. Miner je napríklad, že by sme sa pridali tam a hrali tam.
Já to moc neumím jako ten Minecraft, chápeš? Prosím ťa, čo teba sere, či to víš alebo nie, hlavne, že si zabavíme, ne? Mňa to netrápi absolútne, ja ho tiež nevím. Ja vím Minecraft takisto, jak aj Fortnite. Takisto sa mu rozumím, jak aj Fortniteu. A čo? Vieme si tam úradu a na vlastnú políčku, alebo tak volá ako. Aj však jak chceš. Vemte si ho nikdo. Nechajte si ho, já mám zlaté SMGčko. Počkejte, před námi někdo je, něco se děje před náma. Je tam palba. Chlapci, já se tu penču chvílečku. Chcete někdo tu mince? Povávat? No. A to sice není SMGčko? Kdo chce padinu? Jo, vy jste v trezory? Ne, ještě ne. Nie. Chceš padinu? Před námi se dost fajtí, hoši. Kdyby. Na ně kašlal. Aj si. Tak jdeme do toho trezory. O, děka. Preda. Já jsem poni. Brokovnice fialová. Jdu si pro mňu teda. Já už. Ola to tu po mně střílal. Tady ve vodě. Tady u mě. Vůbec. Repy. Jo, tamhle jo. Repy, jsme si. Jde jeden, jde? Dead? Dole. Ještě jeden. Pojďme, kde je. Tamhle na druhé straně se bojuje. Tam viděl jedného. Pojďme do trezora, však oni keby už tak dojdu a odjdu. Dobře. Trezor. A pozor na zónu. Kubo, veď nás do trezoru. Tuto je. Já tady sleduju Kubu, takže je to dobrý. Jo, tady. Se tam taky tady dostanu. Jde za mnou. Jo, jdu. Okej. Okay. Wow, kolik je tu nábojů. Ale tie trezory sú nejaká bieda. Chlapci, tu sa fajtí v úlade. Idem po nich. Ne, poď do trezoru. Nejdem, ja... No. Aha, tu sú blízko nás. Si to chcípnul jeden. Ne, ja to ne. Ja mu kde si Abakas? Tu som. Kámoša, tu sú dva týmy. Tu má niekto zlaté SMGčko, ak by chcel. Ja sa idem pobaviť. Oje, ťa, vypni sa. Kokso. Pojme. Boha, kde si? Tak daleko? Tam zhebneš Abakas. OK, jeden dole. Odkal po ňom strýlaš, ty šmejc. Jde nám záda. Ne? Dole. Pekne. Idem za vámi. Dead. A to všetko bol noknutý, tak to nič. Zabij ho. Ja sa pobavím. Nie sú ešte. Ja hľadom. Jeden je tu a druhý je tu. Pín, to srací. Tuto je? Dead. Dobre. A jeden je u toho mlína hore. Repy, dobrá spolupráca. Jo. Výborný tímový načasování a bakazy. Tuto hore? Tuto pri tom mlíne? Či čo to je? Jo. Tu byl jeden a pozor, má snipu. A tu nevyskočím, sakra. Kejdi bude. On utěk. Asi utíká, ano. Už sliepka. A je tě nejčo. Na vlaku, či? Nie, dobré. Chalani, má někdo náboje do assault rifle? Jo, já ti dám, pojď. Kde jsi? Kde jsi, Kubo, kde jsi? Tady za tebou. Jo. Jedeme na vlak? Vyhoď mi, prosím. Nestíháme. Jo, náboje. Hej, kšeftári, ušel na vlak. Stačí, nech si taky nějaké pro sebe. Děka. Já mám stůl toho, tak se nepotřebujem healovat. Abakas, mám tu healing. Healujte se. Já mám full. Všetci jsme stolku. Repy, já mám full, mě nemusíš. Dobré, já také teraz. Vyhráváte normálně buildy, či... Nie, len zero. Jen zero, protože buildy neumíme, no. Dostavení neumíme. Jo, už padám. Já normálně buildy. Ale vyhrál buildy. Já len zero buildy. Přesouvej se, Kubo, přesouváme se. Já len zero buildy. Já taky zero jenom. Build mi nejde, to stavění a bojování mi nejde. Kubo, ty bojuješ? Pozor! Knock. Děkuji. Nemáš zač. Nedokončujte ho, len pre něj si možná kdo ještě přijde. Že bychom se tu skovali. No. Jsou tu další. To vám někam nedělo vyhrát. Matéz, to bolo lacné. To je jedno. To bolo lacné. Další? Daj volať čo zložitejšie. Ja tam nič nevidím. Jo, to som asi značil, ale ja. Dobre, ideme hore. Ideme zo zóny, poďme do zóny. Jo. Kryjem pozíciu ze strechy. Toto raz asi nikde nebude. Kde je bankinka, je to nejaká? Blíži sa tá, blíži sa k nám tá zóna.
Dám bambinu, hej? Že či... Dávejte pozor, chlapci, tam sa fajtí. Tam sa fajtí, kde idem ja. Kde si? Lepica. Keby niekto sa nabolil do blokovnice, tak by som dal, veď ja mám 162. Ja mám tež full. Abakas, nechoď sám, nechoď. No však ale, kde ste? A tu zvoluješ, sakra. Kole! Těch tu je? Ne strejde toho amuletu tak. On tu desíka bude. Chlapci, tu je rušno. Tu je. Za 272 dobré. Kámo, ten beh je bože. Dobrá mama, ja amulet dal. Stepka. Dobrá práca, Kubo. Vybavili ste to? Shieldy, zbraň. Kámo, toto je taká presná zbraň, jak ja. Pozor! Dobre, tak je. Jedet. Ešte tuto hore. Tu je jeden, prede mnu. Za 110 tuto hore. Snipe ti je. Pozor. Ty kokso! Odkal. Ja potřebuji na toho do ARK, nemáte niekto. Chlapci, tu sú pri mne. Dostal som hlavu. Pozor. Tento bovodě má snajperku. Jo, a tam jsou dva set, tři. Jeden krokle, jeden krokle. Musím ustupit. Au, ty vole, já jsem dostal. Já nemůžu. Já tam dojdem. Chlapci, oži, zakalmošti, oživujte se. Snažím se. Ano. Nehýbaj se. Kdo je všetko mrtvý? Iba Abakas. Len já. Kubo, kryj mi pozici. Vojně, nikde. Pojďte, dávám shieldy. Tady je slur. A tu to je. Idu. Už se bude dělat. Kno? Ty vole, jsem dead. A já. Jaj. Nevadí. Nevadí. Tak to ještě jednu? Jo. Tak ready. Pojď a pakazí. Čak, já jsem dáv, ready. No já tě vidím, že ne, ale dobré, hej. Budem ti verit. No, už se tam vidím, dobré. Kdo, ty čo mají za skiny, pozri na to. A já vidím, jak budou skiny. Jeden má takého vojačíka, takovou jednu pilotu. Jeden, no čo, já vím, čo je jeden na tom poslednou, nevím. Já už mám prdel bol. Máte nějaký zásný skin? Čo? Že zásný skin, že či máte nějaký. A to jsou jaké zásný skiny? Napríklad keď bol starý pek, oni sa nevrátia. Alebo ešte aj keď je nejaký krúpek, tak sa tiež by sa nemali aspoň. To je strašné, čo si tí sopláci vydrbaní dovolujú. Kámo, to není možné toto. Čo sa stalo, ti vypisovali či čo? Ty kokso, to je hrúza v tých komentároch. To je hrúza, sopláci zasraní. Kámo, to je výchova dnešné mládeži toto. To je sa mi ste grcať z toho. Čo dělám vtedy zase za komentář? Kámo, soplák si dovolí povedať, že som krivý jak tvoj tato, čo ťa robil. Kamaráde. Jo. Čo ti fúká toto? Jakože, porad dostal bloka, soplák. Akože žádná úcta, absolútne žádná úcta, ty kokot. Ja si toto v živote v živote som nikomu nenapísal hej pod komentár, ty kokso, nikomu. Počkaj, to mi dal bot. A, co je? Chlapče, nechcete mi robiť volať do admina v komentároch? Kam šiel, tento? Neviem, dočkaj, písal mi na onom. Jeden je knot, do prdele, ajajajaj. Ja potrebujem help. Kedy ste vy? Kubo, pomoc. Ja nemôžem, ja vy ste knot. Ja som zás na opačnej strane. Chlapci, toto je posledná hra. Môj pomoc, 14 má iba, 14. Toto je posledná hra, chlapci, repy mu krešla. Však to je hneď rebootka toho. Idem ťa rebootnúť, ja to mám blízko. Môžete rebootovať dvaja na iný reboot tejto? Či to sa nedá? To neviem. Dobre, díky. Čus. Sa trošku od nás oddelil. Počkaj ma, tuto je Brabus. A kde si? Hneď za tebou.
Dal si to... Kašíme na nich, nechaj, ne, nechaj ani. Ne? Nestrelaj. Nie, však... Oni za chvíľa aj tak za nami dojdu. To je čo? Čo to si zoberám? Tak ale kde ideš, tak poď. Ja som, tam bola brokovnica, tak som si ju zobral. Za brokovnicu, čo máš málo zbraní po ceste? No sme sa mohli nalútiť. To je jedno, poďme. Tak ideme sa zastrieľať teda, no. Haló, hoši, máte čas? Jo, ja som teda repy ho to vyplo, ale. Ja vím, repy skončil, už nejde dneska hrať. Repy mu to krešlo. Máš náboje do tohoto? Do vrchovníka? Počkaj. Kde si? Stačí iba málo, ja nemám taktikálku. Do vrchovníka. Čože? Do vrchovníka. Hej. Som dole. Dobre, díky. Co stačí? Poď. Ideme. Poď sa, Bartás. To. Hodím si to tuto z mosta. Počkaj, nemôžem. Juj, tu je ďalší. Á, zachránil som sa. Pod mostom som. Potom som pod mostom. Aj, už ide. Odkiaľ? Kubo! To ja nedám sa. Má, jeden má úplne, jeden na hit, jeden. To zase aj ja som bol. Dva životy, mám bolo. On mal 2 HP, dve. Aj, ja pozerám, že čo to je. To ja, keď sme si padali pred hrou, som si myslel, že ide po mne niekto s motorkou. Au. Kam ty to, Kubo, to jak robíš, že ty ešte len dopadneš a už oné, nachádzaš oné. Dobře, oni do čoho dopadnú a ešte nemajú zbraje, takže. Jo, tak to, tak to máš prešpekulované potom. Ja to tie sliepky zabíjať. Šlepica. Dead? Tamhle autokaz nahore, tak ho poď zabiť. No a však ale mám len 12 nábojov, kámo, čo si ty myslíš, že? Čo? Ja idem. Ale však vy už ste tam, však ty už si tam. Kde? Hráme 3 a či? Elimine enemy. Jo, máme 3. Aj 3. Keby dám sklady, to by nám ešte napojilo voľa koho, alebo to by nás nepustilo potom. Tu je jeden, to sa mi zdalo. Tu chodil. Kámo, že nič nemám. Jo. Ja som ohľadal, že kde on bol za kameňom sa schoval. Ja nič nemám. Kámo, to sa ti stalo, že z ruku si rozbil múr? Ja. Lebo čože? Mne sa to stalo dneska. Čo sa ti stalo? Normálne som ho hodil voný granát a z ruku som rozbil múr. Tu sú jaké Kubo, ty budeš vedieť, ale tu sú tie spievajúce špongie, či čo to je? Kde si? Kde? Jo. To je to, kde Jessica spieva. Spievajúce špongie? Sú taký... Čo to je vlastne také? Ani neviem. Špongie, no. Húha, zlatá snajperka. Iš pre mňa. Ja mám rád snajperky. Hlavne keď dáš hlavu s ňou. Keď si ju vyžrať, prečo? Ide po nás, počkaj, poďme, no, po nás, nie po nás, ale, no tak dobro, už nejde ani ten typek. To mal ten amulet, či čo to je? A ten amulet je na čo vlastne? Ono, keď to máš, no tak ťa to, ti to healuje shieldy, sa mi dá, že po štyroch, po troch, každú sekundu. Ja, tak to je dobré potom, to je dobrá vec. A keď ich máš čím viac, no tak sa to akože násobí. Tak to je dobrá vec potom. Á, počkaj, chytám signál. No kde ste vyšme, ideš a tu mi to ukazoval. To je to hore asi. Aha. Ja mám impuls granáči, jak sa to volá. Jú, to čo je? To je tak, kto ťa to odhodí. No to zhodí. To dáš? Ja vím. Pekná. Ešte tu je jeden desika. Tuto sú dvaja. Dead. No, fuck. Koľko ma nestrieľal? Ďalší. Dead. Doražačka. Za 300, hore.
dole. Pekná. Nemáte náboje do snipy? Já mám posledné nie. Tři. Já nemám snipu. Tuto je jeden? Aha. Obidva jsme strelují. Já jsem dal kuba 110. Tu máš to, tu máš. Chlapci, zlí jsme. Máš lekárničku, daj sem. Oj, můžeš aj chodit teda s ňou. Já vím, ale hodil jsem sem zbraň. Aj. Juuu, jdem hoši. Kámo, ten růžový banán je divný. Strašně divný. A někdo tady má ta šildy. Chlapci, dole. Zabiju s botmi. Ideme sa pobiť aj my, alebo kašľa na nich? Ideme sa pobiť. Na 120. Dole. A dead. Je to jedna bežová? Dole. Kámo, tak ale... No. Ja som po ní ušiel prvý. Ja, to si ty. A išiel by som na boss. Ja sa budem tu ešte, poďme to využiť. Ale no, hodil hodi, by si mi náboj do snipy, ak máš, alebo? Ja. Já mám jenom 7. Aha, dobře. A tak trezor budou. No se chrání. Se to s někým tuče. Asi není pas. Mrtvá. Kde jsi? Tuto do toho tygra. Pojďme rychle do trezoru. Jste tu nechali tu mytiku? Dobre. To je bro. Ideme. Tady chceš jen hráče. No, ne, to je bro. Pojďme rychle do toho trezoru, pokud to stíháme. Otváraj se. Rychle to iba vyhutíme a zobrám iba ty boxy, že ty jsou náboje. Chlapci, lajna, lajna, lajna. Ani jeden. Ty to jsou vlastně snajperky dvě. Dobre, mám. Pojďte, rýchlo. Tu máte impuls granáty, abyste išli, abyste se sem dostali rýchlejšie. Já mám tento. Mám hák, či čo to je. Berem roha, preč. Nemám čas teraz na teba, berem roha. Zoberte si ty granáty, no. Všichni si ji nezabrali? Nevadí, kašla na ne. Já jsem kašla na ne, berem roha. Tuto sa bíhu, pojďte. Jsi daleko, to jsem nedobrý. Aha. A pokud nemáš na B do snipera. Nie, já nemám sniperku. Ale tu nikdo není. Či? Však a na čo se tam teda motáš, keď tam nikdo není? Já jsem viděl strelbu, tak jsem išel za ňou. Aj. Volado sa rebutol. Což mám auto. Juj. Jde k nám, když se tam to zóna, když se blíží, tak kam bych pomoct. Jdem pomoct tě. Auto, skáčem. Jo, to, ne, to jsou ty, to jsou ty silný. Ježiš, tam jsem dostal. Ty koks, tam jsem hlavu vystrčil. Já nevěděl, že byli nás na masto. To byl čistý bait toto. Dobre chlapci, idem do lobička, končím.